Čaute, čaute. Tak dnes by sme konečne začali s tým modulom Sketcher. Otvoril som si FreeCAD. Dáme nový súbor. A potrebujem si vytvoriť lievik, ktorý si potom dám vytlačiť na 3D tlačiarni. Takže si ho aj môžeme pomenovať lievik. No, vždy na začiatku je dôležité, aby ste mali veci nastavené ako ja. Takže tu treba mať vybraté CAD. Je to spôsob, čo sa vám bude robiť po stlačení rôznych tlačidiek na myši, aby ste vedeli ľahšie ovládať program. Takže ja tu mám nastavené CAD a keď to budeme mať rovnako, tak v podstate môžeme začať. Keď sa zamyslíme nad tým, ako lievik vyzerá, čo je na začiatku pri návrhu každej súčiastky alebo každej veci asi najdôležitejšie, zamyslieť sa nad tvarom, tak vieme, že lievik by sme mohli vytvoriť spôsobom alebo metódou, ktorá je ukázaná tu, orotuj označený náčrt, alebo rotácia, hej. Čiže je to spôsob, kedy okolo jednej osy obtočíme nejaký náš náčrt. No, takto by nám najjednoduchšie vznikol lievik, tak si to poďme ukázať. Dáme vytvoriť telo a vytvoriť náčrt a dáme ho v tejto rovine XZ. Hej. Tak. No a teraz by sme mohli začať kresliť nejaký tvar. Tak poďme na to a už uvidíme, čo z toho vznikne. Ja začnem tu od nuly. Dám si v podstate, to bude vlastne spodná časť lieviku. A my ideme robiť iba polku lieviku, ktorá sa potom otočí okolo tejto osy. Okolo tejto zelenej, čiže to by mala byť v tomto prípade Z-ová os. Hej, takže začnem napríklad 5 mm. Tab 0. Takto 5, tab 0, tab. Hej. A teraz lievik bude mať nejaký 50 mm hrdlo. Hej. A uhol dáme takýto, ako teraz je. 85. Hej. Že takýmto nejakým spôsobom máme spodok lieviku a vrch lievika už bude širší a môže mať dĺžku takú istú. Hej, celý lievik bude mať 10 cm dokopy. Ale tu už bude úplne iný uhol. Hej, takže v skutočnosti lievik nebude mať 10 cm, ale bude mať súčet tohto bodu a spodného, hej, výšku. Čiže keď tu aj dáme 10, tak bude o niečo nižší, samozrejme. Dajme tomu, že by sme to dali nejakých 45 stupňov a aby nám nevypadával, tak nejak takto. 6. Čiže 60 mm a tab a 40 stupňov. Tab. Toto by boli vonkajšia časť lievika. A my teraz chceme urobiť rovnobežku, ktorá bude mať v podstate 2 mm alebo milimeter vzdialenosť. Hej. Tak poďme na to. Nakreslíme si takto čiaru. Klikneme na ňu. Tak a použijeme väzbu rovnobežnosti. Teraz si ju chytíme, takto si ju presunieme. A dáme väzbu vzdialenosti medzi tieto dve. A chceme 1,5 mm. Tak. Teraz si vytvoríme ďalšiu takto linku. Napríklad takúto dlhú. To je jedno. A jej dáme väzbu túto. Čiže sa nám urobí rovnobežná s touto priamkou.
Aspoň by mala byť, aj keď nevyzerá. Takže ešte raz to skúsime. Pardon. Takto si ju dáme. Teraz nám ukazuje rovnobežnosť tu vľavo. Takže keď takto klikneme Tab, tak by mala byť rovnobežná. Áno, toto je väzba rovnobežnosti s osou. S touto. Takže vidíme, že ju máme rovnobežnú. Tak si teraz chytíme tento bod a skúsime ho umiestniť na ňu. Označíme si ho. Označíme si aj túto priamku a dáme túto väzbu. Tá nám urobí to, že sa nám pripne ten bod na priamku. Zatiaľ ju dáme vymazať a ešte raz si ju teraz, keď už vieme, že nám to sedí, potiahneme. Čiže tu máme 1,5 mm. Teraz tento bod si chytíme, potiahneme si ho sem. Opäť trošku vyššie. A ideme si urobiť zase podobnú priamku sem dole. Tak. A nastavíme si ju, aby bola rovnobežná s touto. Že klikneme najprv na ňu, potom na túto. Teraz si ju takto vieme posunúť. Zase použijeme D a okotujeme si tú vzdialenosť. Keby nám to šlo. A už to pôjde. 1,5. Bo steny chceme mať 1,5. Hej. Teraz vyskúšame toto a toto, či sa nám tu niekde dokáže pretnúť. A tento bod skúsime pripnúť sem na ňu. Cez túto väzbu. Áno, pripol sa nám. A tento bod môžeme tým pádom zmazať. No. Klikneme si naň. Klikneme si na tento. A dáme túto väzbu. Skúsime takto. Tak. Čiže najprv bod a potom si klikneme na priamku, s ktorou ho chceme väzbiť, teda na ten bod. Tak. Tento si môžeme dať sem na spodok. A tiež sa nám v podstate semka na väzby na túto hranu. Čiže si dáme takto kratšiu. A tento bod chceme prilepiť na túto úsečku zase pomocou tohto. A tento bod chceme prilepiť k tomuto bodu. Hej. Takže toto si zrušíme. Pardon. A môžeme to aj takto spraviť teraz. Tak. 1,51. No. Získali sme takýto zaujímavý profil, z ktorého keď si skrieme naše väzby a vlastne obtočíme toto okolo tejto osy, tak by sme mali získať lievik. Jednoduchý lievik, hej. Tak to poďme vyskúšať. Poďme von. Máme takýto tvar. A ideme ho orotovať. A získali sme celkom pekný lievik. Hej, na prvý pokus. Môžeme dať OK. Tak. Môžeme si ho pozrieť ešte zo spodu.
takto, teraz idem hádať zase, či to mám dobre nastavené. A zmeníme si to na Blender. Tak, na Blender to treba mať. Takže dobre. Čiže obtočili sme náš tvar okolo osy a získali sme takýto lievik. Keď to máme, môžeme si dať lievik uložiť do lievika a teraz klikneme na toto body a dáme si súbor exportovať ako lievik body OBJ uložiť a keď to je, tak po tomto exportovaní sa môžeme pozrieť do Bamboo Studia. Čo je už program, ktorý vytvára kód na pohyb hlavy 3D tlačiarne. A do tohto Bamboo Studia sa ten náš vyexportovaný súbor OBJ vložíme. Čiže dáme si pripraviť. Tu mám nastavenú moju tlačiareň. A teraz si dáme toto, čiže pridať. A pýta sa nás, že aký objekt. Nájdeme si takto. Lievik. Otvoriť. A automaticky preklopiť stranou, ktorú nám bude tlačiareň robiť. Čiže takto bude vyzerať náš lievik. Je dosť veľký, dosť široký. Dáme zlícovať s podložkou, to je taká príprava toho kódu, generovanie. A tu sa môžeme pozrieť, ako vyzerá. Ako nám tlačiareň bude robiť lievik. Hej. Takže bude to trvať hodinu aj 42 minút a minieme 24 gramov náplne do tlačiarne, teda PLA filamentu, ktorý na tento lievik použijem a v podstate výsledok vám ukážem. Čaute, čaute a práve sme sa naučili, ako v module Sketcher spraviť v podstate náčrt, ktorý orotovaním okolo osy nám vytvorí lievik. No, dáme si to uložiť ešte na záver. Lievik, dobre.